Kamionistika veru nie je ľahký chlebíček. Celé dni na cestách, zatvorený v kabíne, bez ženy. Karol, si tam? Áno, pán inžinier. Už dávno si mal byť vyložený. Zase sa zdržuješ. Ale veď kerujem. Počuj, Karol, je to pre mňa dôležitá zásielka. Daj si záležať. Počuješ ma, Karol? Karol? Áno, pán Čačo. Všetky údaje máš v papieroch, tak láskavo nestrácaj čas. Ohlás sa, keď ťa vyložia. Samozrejme, pán Čačo. Na mňa sa môžete spoľahnúť. Dobrý deň, pán vodič, vaše doklady, prosím. Veď som ich tu mal, tu boli. Vystúpte si. Viete, že ste prekročili povolenú rýchlosť? Naozaj? Koľko môžete ísť mimo obce? 90. A viete, koľko sme vám namerali? Vy ste merali? Robíte si srandu? Nie, pán policajt. Takto máme jedenkrát jazda nepovolenou rýchlosťou, chýbajúce doklady, telefonovanie počas jazdy. Ja som telefonoval. Otázky tu kladiem ja. Prepáčte. Čo veziete? Palety. Palety s čím? Neviem, bolo to v tých papieroch. Vy neviete, čo veziete a nemáte o to ani papiere? Kto vás nakladal? No, ja. Otvorte náves. Tak, čo to tu máme? Fíha. A toto má byť čo? Netuším. To myslíte vážne? Naozaj neviete, čo to je? No, párok. Viete čo, spravíme to inak. Bez pokuty. Chcem, aby ste s tým párkom obslúžili kolegu, ja si to nafotím. Obslúžil? No, neviem. Čo neviete? No, ako to myslíte? Karol, kde trčíš? Ale zdržali ma policajti. Policajti? Nebojte sa, stratil som papiere, ale vybavil som to. Už som na ceste. Písničce Chladnokrevný táta, Daddy Cool. Čo si dnes viezol, Karolko? Ale párky. Kam? Veď sa rozprávaj s matkou. Človek, aby ste ma všetko ťahal. Do Bratislavy. Našla som nejaké tvoje papiere. Dala som ti ich medzi Angličáky, aby si ich našiel, keď sa budeš pred spaním hrať. Ďakujem, mami. V jednom zo supermarketov v hlavnom meste sa dnes odohrala kuriózna zámena. Doplatili na to tí najnevinnejší. Penzisti z nízkorozpočtového domova dôchodcov dnes na obed dostali na tanier namiesto akciových párkov vybrujúce hračky pre dospelých. Rozhorčení príbuzní spisujú petíciu. Neznámemu páchateľovi hrozí... Karolko, nevypínaj mi, za chvíľu pôjdu anjeli svetla. Teraz? Veď bude moja relácia. Neodvrávaj, treba ti to. Svet je škaredý, zo všetkých strán na nás útočia jaštery z pekla a vlastný syn nedovolí svojej matke pozerať televízor, keď potrebuje očistu a odpustenie. Aj pety na nohách som si musela rašpľovať sama. Karol, tu Čačo. Dobrý deň, pán inžinier. Vidím, že sa ti dnes zase darilo. No, snažil som sa. Takže sa pekne rozhýb, chcem ťa vidieť vo firme. Hneď. Teraz? Veď o chvíľu pôjde smotánka. Cez telefón sa o tom nebudeme baviť. Sú v tom veľké peniaze. Kto to bol? Pán Čačo, mám zbehnúť do práce, asi mi chce zdvihnúť plat. Spravím ti pre cestou párky, Karolko?